Želám vám všetkým krásny večer, vážené dámy, vážení páni, vážení a ctení hostia. Teším sa, že vás môžem všetkých privítať na jubilejnom, charitatívnom, reprezentačnom večere Slovenskej humanitnej rady, ktorý sa koná už po 15. krát pri príležitosti Medzinárodného dňa dobrovoľníkov v týchto krásnych priestoroch sieni Slovenskej filharmónie Bratislavskej Reduty. Určite si aj vy pamätáte na množstvo ľudských osudov, na množstvo tých, ktorí prišli s radosťou v srdci a so svetlom v duši a podali pomocnú ruku tým, ktorí sú v núdzi, tým, ktorí sú handicapovaní alebo jednoducho opustení. Aj v priebehu dnešného večera budú chodiť sem na javisko, budú zažínať svetielka ľudskej spolupatričnosti. Sú to jednoducho tí, pre ktorých ľudskosť nie je iba slovo. Dámy a páni, vitajte na Benefíciu 2006. A dovoľte mi, aby som v tejto chvíli privítala a pozvala sem na javisko prezidenta Slovenskej humanitnej rady, pána Ivana Sýkoru. Dobrý večer, nech sa páči. Ctení hostia, dámy a páni, milí priatelia. Po roku sa stretávame na 15. jubilejnom benefíciu. V týchto decembrových dňoch si spolu s celým svetom pripomenieme Medzinárodný deň dobrovoľníkov, Deň zdravotne postihnutých a Svetový deň ľudských práv. Tu nás a všetkých dobrovoľníkov čaká veľká úloha. Splniť ju si vyžaduje nie len odvahu a pevnú vôľu ísť za veľkým humanitným cieľom, ale najmä čestnosť a pevný charakter. Práve takíto ľudia sa upísali dobrovoľníctvu a humanite, ktorú vykonávajú na úkor vlastného voľna a bezplatne. Pretože tak chcú, pretože sú presvedčení, že je to tak správne. Slovenská humanitná rada vzdáva úctu a skláňa sa pred hodnotami, o ktorých ale oni nehovoria, ktoré ale svojím konaním tvoria a svojím životom to potvrdzujú. Želám vám všetkým príjemný zážitok a krásny večer. Dámy a páni, milí hostia, ľudské šťastie má rozličné podoby. Rozličné sú aj cesty, ktoré k nemu vedú a rozličné sú aj prejavy vďaky za takéto ľudské šťastie. Niekto je vďačný za svoju rodinu, niekto je vďačný za svoje bohatstvo, ale je aj veľa takých, ktorým sa to ľudské šťastie vyhýba. Napríklad pani Danka, ktorá napísala takéto verše. A tebe, Bože, ďakujem, že vo svete, kde iní malí hľadujú, umierajú, bytí neláskou, krutými chorobami, kde drobisk netuší, že chce iba mier, dostalo sa mi toho daru, že z 2 detí, čo som porodila, až 1 je zdravé. Podobný osud mávajú aj iní, ktorí taktiež hľadajú tú cestu, ako urobiť všetkých v rodine šťastnými.
bolo to veľmi ťažké a zaujímali sme sa o rôzne aj alternatívne formy liečby a dozvedeli sme sa aj o tom, že takýmto ľuďom pomáhajú aj zvieratka a konkrétne psíci. Toto je môj pes, volá sa Minga, má zhruba 15 mesiacov, je cvičená na asistenčného psa. Mimoriadne dobre na ňo pôsobí po psychickej stránke, pretože okrem detskej mozgovej obrny má aj epilepsiu a je zvyknutý na pravidelný režim, na pravidelnosť a každá zmena pre ňoho znamená veľkú psychickú záťaž. Tým, že sa snaží doniesť granulky na jedenie, motivuje ho to k tomu, aby držal rovnováhu, pretože jemu sa ťažko chodí. Tým, že veľmi ju vyhladkával, tak sa mu zlepšila jemná motorika. On nebol schopný pohybovať jednotlivo prštekmi na ruke, ale tým hladkaním toho teplého telička psíka sa mu tam uvoľnili svaly a tomu veľmi pomohlo. Je to moja najlepšia kamarátka. No. Je Vinguška, my sa máme radi. Áno. Na kanisterapeutických seminároch som prvý raz videla aj polohovanie psíkov s takýmito postihnutými deťmi, kedy k postihnutému dieťatku sa prikladajú psíci. Toto je práca, ktorá je veľmi náročná, ale naozaj to pomáha tým deťom a je to pre nich veľmi, veľmi príjemné. Je lepšie hľadať tú cestu k šťastiu pomocou skúsených terapeutov a ja som veľmi rada, že môžem privítať na javisku dvoch z takýchto skúsených terapeutov. Nech sa páči. Vitajte, dobrý večer. Ahoj, Nastia. Pani Friedrichová, kde sa berie v týchto psíkoch taká liečiteľská schopnosť pomáhať deťom? Keď ma napadla táto myšlienka pomáhať postihnutým ľuďom a hlavne deťom za pomocou mojich psov, niekde dočítala, že starí americkí indiáni verili, že keď Pán Boh stvoril človeka a videl, aký je bezmocný a nedokonalý, tak mu stvoril psa. My sme si túto myšlienku niekde prečítali, osvojili, oslovili sme našich psíkov a vidíte, funguje to. Na rozdiel od ľudí, oni na to dodnes nezabudli a radi a dobre pomáhajú. Ako tebe, Juraj? Denička mi vlastne pomohla pochopiť, že najväčšou hodnotou v živote nie je bohatstvo ani majetok, ale pomáhať druhým a s týmto vlastne to s ňou dokazujem každý deň. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. When the night has come and the land is dark and blue is the only light you'll see. No, I won't be afraid. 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 Just as long as you stand by me. Darling, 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 stand by me. Darling, stand by me. Darling, stand by me. Darling, stand by me. Stand by. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry. No, I won't I won't cry. cry. No, I won't No, cry. I No, won't I won't shed a cry. tear. No, I won't Just shed a as long tear just as long as as you you stand by me.
Dovolte mi, dámy a páni, aby som v tejto chvíli pozvala na javisko podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Miroslava Číža. Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, v dnešnej rýchlej a hektickej dobe ľudia často nemajú čas myslieť na nič iné ako na svoju profesionálnu kariéru, na pracovné povinnosti, na svoju rodinu a na najbližších. Neostáva im čas na to, aby sa zamysleli nad smutným faktom, že ani v modernej, relatívne bohatej spoločnosti nie je každému človeku dopriaté, aby mohol žiť plnohodnotným a dôstojným životom. Slovenská humanitná rada pomáha tým, ktorí pomoc potrebujú viac než ktokoľvek iný, či už deťom, handicapovaným jednotlivcom, alebo jednoducho všetkým tým, ktorí sú na túto pomoc odkázaní. Na dnešný večer Slovenská humanitná rada zorganizovala ďalšie už 15. svoje tradičné stretnutie pod názvom Beneficium. Pre mňa ako podpredsedu parlamentu je cťou a potešením, že sa môžem zúčastniť na tomto podujatí. Sedia tu dnes medzi nami mnohí vzácni ľudia, ktorých síce nevydáme každodenne na televíznych obrazovkách, no ktorých ušľachtila činnosť je pre spoločnosť na najvýš hodnotná. Títo cenní ľudia naplňajú myšlienku humanizmu a prirodzenej ľudskej solidarity v tej najčistejšej podobe. Preto im za to patrí naše uznanie a vďaka. Želám Slovenskej humanitnej rade a všetkým prítomným, aby neustávali vo svojom odhodlaní pomáhať svojim spoluobčanom najlepšie, ako vedia. Slovenská spoločnosť takýchto obetavých ľudí potrebuje a ich úsilie si nadovšetko váži. Ďakujem všetkým tým, u ktorých slovo človek dostane skutočne plnohodnotný význam. Ďakujem za pozornosť.
Pár labutí na vode čaká. Kto v duši horko plakal, jas a nádej sa mu zjaví. Hlas srdca je ten pravý, čo vedie na novú, nepoznanú cestu. K labutiemu hradu, k labutiemu miestu. Toto sú verše pani Janky, ktorá sa pred 13 rokmi, ako sama hovorí, stratila sama v sebe. Nuž diagnózy sú rôzne. Podstatné je, aby sa tí ostatní s rovnakou chorobou nestrácali a neboli stratení medzi nami. Takže asi pred 13 rokmi som bola vo Švajčiarsku, kde som prvýkrát ochorela v tom ako známom pojme, že nejaký prejav duševnej poruchy. A pretože to prostredie bolo pre mňa naraz také veľmi cudzie, tak som sa musela veľmi rýchlo vrátiť. A tak som sa prvýkrát vlastne dostala na psychiatriu, na nejaký ten pobyt. Na podnet jedného človeka, ktorý ma trošku impulzoval k tomu, aby som kreslila. Som kreslila malé obrázky, kvety a niečo, čo sa mi zdalo byť pekné, čo ma zaujímalo, čo mi pomáhalo prekonať takú čiernotu, také bahno. Depresia, alebo nejaké ataky, výčitok, alebo taký atak, ja by som to nazvala až zla, môže byť neporovnateľne bolestnejšie, ako keď si človek zlomí nohu. A ja osobne vtedy, keď aj nevládzem rozprávať, alebo mám pocit, že by som skôr zaťažovala niekoho, tak vezmem papier a kreslím. A keď vidím tie farby, tak naraz mám pocit, že áno, že tá duša sama ukazuje, že je tam aj niečo farebné, aj keď tá depresia mi to teraz nechce dovoliť vidieť, hej. A to poďakovanie patrí ako stacionáru a pobočke Lige pre duševné zdravie tu v Trenčine, tak i v bratislavskej časti, alebo teda tej zastrešujúcej, že vlastne tú cestu moju dlhoročnú, síce s takou ochranou možno lekárov a všetkých okolo, ale aj také vnútorné pochybnosti, že toto stretnutie to tak vyvrcholilo a zaokrúhlilo sa to v tom, že mi potvrdili, že tá umelecká cesta je taká tá cesta liečenia alebo cesta ku zdraviu. Dámy a páni, vítame medzi nami predstaviteľa Ligy za duševné zdravie, pána profesora Vladimíra Novotného. Dobrý večer. Prajem. Pán profesor, vy ste pred chvíľočkou počuli spolu s nami vyznanie jednej pacientky. Aký je to pocit, keď človek vie, že naozaj pomáha tým, ktorí sú chorí, ktorí to potrebujú? Dobrý. Duševné choroby sú tu. Sú tu, budú tu, boli tu. A môžem len povedať toľko, že z hľadiska svojej profesie, z hľadiska psychiatra, ktoré robím už mnoho 10 ročí, že tie možnosti sa stále a stále zlepšujú. A Liga pre duševné zdravie ponúka potom takú možnosť doliečovania alebo dopracovávania svojej osobnosti a svojich možností. Liga pre duševné zdravie organizuje rôzne besedy, informatívne besedy, dodáva informácie mnohým ľuďom, ktorí neveria, že sa dá niečo urobiť. A na tých stretnutiach sa stretnú s ľuďmi, ktorí už boli preliečení, ktorí profitujú z toho, že sa im podarilo niečo dosiahnuť. Linky dôvery budujeme na Slovensku. Vybudovali sme centrálnu linku dôvery. Dúfam, že ešte ďalej sa táto činnosť bude prehlbovať. Ďakujem veľmi pekne, takže my všetci veríme, že budete aj naďalej takým majákom na ceste všetkým tým, ktorí potrebujú pomoc. Ďakujeme všetkým, ktorí nám pomáhajú. Dobrý večer, prajem. Nebolelo ma to veľmi, iba málo. Ako by len zhaslo, čo ma stále hrialo. Ďalší prosím, no akurát novej láske asi neviem odolať. No zatiaľ odolávam, prebolievam a pritom si len pre seba spievam. Bolo nám to, si bolo treba, aby sme si nemysleli, že máme len seba. Že máme len seba. Že máme len seba.
mám len seba. Kedysi dávno na štedrý deň stálo malé 6-ročné dievčatko pri okne a pozeralo, ako mekučko padá sneh. A vtedy zazeralo pred bránkou známu tvár strýka, o ktorom sa jeho rodičia vždy nelichotivo vyjadrovali, pretože bol dlhé roky vo väzení. Čakalo, čo otec s mamou urobí. A otec s mamou vyšli pred dvere, otvorili, pozvali hostia k štedrovečernému stolu. Ale čo sa stane s tými, ktorým nikto dvere neotvorí? Bol som vo väzení, do ktorého som sa dostal, by som povedal, vlastným pričinením. Nakoľko to není vo väzení jednoduché, začal som robiť na sebe veci, začal som čítať, začal som cvičiť. Až postupom času som sa dostal do väzenia v Banskej Bystrici, kde som sa stretol s jedným výslušníkom, kým som sa venoval buddhizmu. Proste sme spolu meditovali, právali sme o živote. Ten mi tiež tento strašne pomohol, čo sa týka psychickej stránky. Za čo som takisto vďačný. A on ma proste skontaktoval s týmto združením Mata Talbota. Keď som sa dostal domov z výkonu trestu, túto známosť s nimi som nejako neprerušil a navštevujem ich dodnes, keď ku nim prídem, tak snažia sa mi výsť ústrety vždycky a snažia sa mi pomôcť tak, jak sa dá. A to je strašne dôležité pre týchto ľudí, ktorí sme boli vo väzení a ktorí vyjdeme von lebo keď sa človek nemá čoho chytiť, tak si myslím, že potom tam nasleduje to, čo nasleduje znova trestná činnosť a človek sa vracia naspäť. Takže týmto si myslím, že týmto strašne ľuďom pomáhajú, že sa snažia proste ho nasmerovať na tú správnu cestu, aby našiel nejaký cieľ života a kráčal po tej ceste proste. Vo svete pracuje veľa dobročinných organizácií pod menom Mata Talbota. Pomáhajú predovšetkým ľuďom, ktorí sú drogovo závislí a alkoholikom. Mat Talbot, organizácia, občianske združenie, pracuje aj u nás na Slovensku v Banskej Bystrici. Pomáhajú ľuďom vo väzení, ale aj tým, ktorým sa už podarilo dostať na slobodu. Ja som veľmi rada, že môžem privítať medzi nami dobrovoľníčku tohto združenia, pani Olgu Stropkovičovú. Dobrý večer. Dobrý večer. A moja prvá otázka je vlastne venovaná začiatkom. Čo vás priviedlo k myšlienke pomáhať týmto ľuďom, ktorí sú často izolovaní celou spoločnosťou? Bola to myšlienka väzenskej duchovnej služby prísť a priniesť im posolstvo nádeje. Že je tu niekto, kto ich má rád, komu na nich záleží a aby vedeli, že oni sú ľudia, ktorí naozaj môžu tiež začať znova. A keď sme s nimi niekoľko rokov pracovali, tak sme zistili, že títo ľudia, keď aj vo väzení ku nám prichádzajú počas tých duchovných aktivít, ale potom po výkone trestu sú stratení. Stratili rodinu, stratili priateľov, zmenili sa podmienky v spoločnosti, hlavne to bolo na začiatku 90. rokov pre nich veľmi zlé. Mnohé zákony boli úplne iné, ako poznali a nevedeli sa orientovať na úradoch, nevedeli, čo im patrí, čo im nepatrí, nemali kam ísť bývať. Takto vznikla myšlienka, že okrem tej duchovnej služby, ktorá je nosná, tak budeme robiť aj práve túto postpenitenciárnu službu. To znamená, že sa budeme venovať aj ľuďom po výkone trestu, keď výjdu domov. A ako im pomáhate priamo?
Priamo im pomáhame tak, že jednak je to to, že chodíme do väzníc a tým pádom sa s nimi rozprávame, zoznámime sa s nimi. A druhý taký veľmi dôležitý krok je ku ním to, že vydávame časopis Syn sa vracia. Ten posielame do všetkých väzníc a prostredníctvom toho časopisu s nami komunikujú. Napíšu nám, oni sami tvoria ten časopis, posielajú tam básne, majú tam rubriku, môžu napísať nejaké svoje problémy, otázky a potom sami si na tie otázky aj odpovedajú. A to je veľmi pekné, že vlastne tak si navzájom pomáhajú. Učíme ich takto, aj to je ten krok do života, aby sa naučili pomáhať si navzájom a potom, keď vyjdú von, tak už budú trošku naučení. Ďakujem veľmi pekne, že pomáhate ľuďom vracať nádej na ich ceste k slobode. Nikto z nás nemal možnosť vybrať si kolísku, do ktorej sa narodí. Ani farbu pleti, ani materinský jazyk. Každý sme prišli na svet ako človek. Ako človečik, ktorý najskôr nevie, čo všetko ho čaká a potom pomaly spoznáva, aký je ten svet zložitý. Že si často nikto na ňom nevšíma jeho ľudské vlastnosti, ale farbu pokožky a jeho materský jazyk je častokrát bariérou.
ako sa s tým všetkým dá žiť. Takže narodil som sa v cigánskej osade v Mojmirovciach, kde bol život veľmi ťažký, aj pre deti, aj pre rodičov, tak rodičia sa rozhodli, že chceli by žiť medzi bielými v dedine, tak si kúpili starší domček v dedine. Iba chceli sme žiť lepšie, kultúrnejšie žiť. Postupne sme žili troška menej z tých zvykov rómskych a prispôsobovali sme sa k zvykom skôr tým bielým. V 15 rokoch som sa presťahoval do Nitry a stratil som kontakt s rómskymi spoluobčanmi, s kamarátmi a aj som zabudol tie zvyky a tie národnostné naše tie kultúrne veci, až manželia Habovčíkovci ma k tomu prinavrátili tým, že dali mi takú seba dôveru, že aby som si spomenul na to, že či niečo ešte cítim v tom, z tej rómskej kultúry a z toho rómstva celého. A to vo mne úplne zobudilo znovu tí moje zážitky, že som si začal spomínať od toho detstva, aký život tam bol. A začal som rozmýšľať, jak to všetko tam fungovalo na tej osade a potom tie prechody do tej dediny, to presťahovanie a začal som písať vlastne svoj život v tej knihe poviedok. Som Róm a nezabudol som, že moja mama alebo môj otec jak žili, alebo moji súrodenci, ktorí sú starší, že jak prežívali svoj život. A treba to ešte akože ja to chcem ešte udržať, aspoň to. Dámy a páni, pani doktorka Bohuslava Habovčíková, zakladateľka Kultúrneho združenia národnostní a etník Slovenskej republiky. Vítajte, dobrý večer. Je ešte stále farba pleti u nás problémom a je to jeden z dôvodov, prečo ste založili takéto združenie. Áno, bol to jeden z dôvodov, takých tých objektívnejších a taká subjektívna príčina. Od malička som v sebe cítila nevyhnutnosť pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Na strednej škole ma volali aj advokát chudobných, takže všetky tieto príčiny sa spojili dohromady a vzniklo naše kultúrne združenie. Čím všetkým sa dá ešte pomôcť etnikám, národnostným menšinám na Slovensku? Rozličnými spôsobmi my samozrejme, najmä v kultúrnej a umeleckej oblasti, máme divadlo poézie, s ktorým účinkujeme takmer každý deň na materských škôlkach, školách, nemocniciach. Takisto máme vydavateľskú činnosť, najmä literárne umenie a aj výstavnícku činnosť, karikatúry, výšivky a podobne. No a radi uvítame u nás všetky národnosti, aj všetky menšinové kultúry. Ďakujem pekne, sú vítané. Nech sa páči. Let me
hezky a muzika nemrtvý desky. Ten tiket po kole Manu 6, dej mu najistší láčo. Ten tiket po kole Manu 6, dej mu najistší cigán nebo gážu, ne? Tak pamatuj, jak to chutná, když čertá muzika je hutná. Ej lidi, to nemuselo být a teď všichni stáme ještě jednou refrén. Romano hip-hop, Romano hip-hop in the house. Šurec Savore, Gypsy CZ in the house. Joppa, Savore! Romano hip-hop, Romano hip-hop in the house. Give it up, give it up, give it up, bye. Šurec Savore, Gypsy CZ in the house. Dek, tuj, trin, štar, Pamätáte si ešte, dámy a páni, na krásneho človeka, ktorý mal ohromne rád nás, ženy, a najmä ženy matky vedel úžasne oceniť, povzbudiť a dodať im sebavedomie. Myslím si, že jeho slová zaznejú v tej pravej chvíli. Profesor Jozef Švejcar. Dielom večnosti je veľké citové bohatstvo ženskej duše, ktorého sila a krása viedla vývoj človeka k vrcholom citovej a mravnej kultúry, zázračným zrodom materinskej lásky. Radosť, strasti, plač a utrpenie sprevádzajú zrenie jej lásky tým hlbšie a silnejšie, čím väčšie sú prekážky jej dieťaťa. Napriek tomu je niekedy veľmi ťažké pochopiť niektorých ľudí, ktorí dokážu niesť vlastné bremeno ťažkej choroby a rozdávať lásku a pomoc tam, kde to vlastne od nich nikto neočakáva. Milanko je moje 4. dieťa. Veľmi som sa na to 4. dieťatko tešila, lebo som si v kútiku duše som si prijala, aby to bol chlapec. Prvé 3 deti sú dievčatá a po narodení, hneď po narodení vlastne, ako sa mi narodil, tak mi bola oznámená jeho diagnóza, že je postihnutý a že má Downov syndrom. Toto je ja sám, to je Kiki, tu je Sol, tu je Neninko, toto je Dara, maminka Dara. Po 2 rokoch som sa s tým absolútne vyrovnala a odtedy som šťastná vlastne, že ho mám. Lebo Milan je moje slniečko, môj celý život. Po niekoľkých rokoch som v mojej práci spoznala ďalšieho postihnutého chlapca, ktorého som si zobrala k sebe kvôli tomu, že bol vlastne polosirota, mal stredný mentálny postih a strašne som vedela spolu cítiť s tým, že v akej rodine vlastne vyrastá, že nemá to, čo majú všetko moje deti. Teraz vám ukážem, kde bývame s mojim bratom Milankom. Prešlo niekoľko rokov a ja som si to vtedy vôbec nikdy neuvedomila, že budem aj staršia a že budem chora a nebudem vládať sa venovať deťom tak, ako som sa venovala doteraz. Naskytla sa mi jedna fantastická šanca, keď som sa dozvedela, že sa otvoril lepší svet, chránené dielne a chránené bývanie pre tieto naše mentálne postihnuté deti. Celých možno 40 rokov som rozmýšľala nad tým, čo s mojimi deťmi, keď sa nebudem vládať o nich starať. Teraz tieto všetky starosti opadli, pretože viem, že je o nich bezvadne a perfektne postarané. Tak som skutočne, verte, že som skutočne veľmi šťastná a som vďačná všetkým ľuďom, hlavne pánu riaditeľovi za to, že sa postaral a že proste venoval všetky svoje sily, všetko to svoje ja dal do tohoto, aby týmto našim deťom pomohol. Dámy a páni, pán Dušan Mikulec patrí do toho lepšieho sveta, má 27 rokov. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy sa venujete handicapovaným, založili ste chránené dielne, máte kopec iných aktivít. Ja viem, že ste začali tieto aktivity veľmi skoro. Kedy to bolo?
Asi v 16 rokoch ako dobrovoľník rôznych neziskových organizácií, takých veľkých, ktoré tu vtedy fungovali, ako študent na zdravotníckej škole, takže v podstate my sme to mali tak ako súčasť tých našich aktivít a vecí, ktoré jednoducho sme chceli vykonávať. Vy a vaši rovesníci založili chránené dianie, množstvo ďalších vecí, napríklad čajovňu. Čo všetko ešte máte v pláne? No, plánov máme ešte veľmi veľa. Mimo čajovne teda prevádzkujeme ešte aj stolárskú dielňu pre takýchto klientov, máme dielňu, kde sa maluje na sklo, prevádzkujeme chránené bývanie, máme domov sociálnych služieb, rehabilitačné centrum. Momentálne sme sa presťahovali do krásnych vinovaných priestorov, ktoré sme vlastne obnovovali skoro celý rok a teraz v podstate máme nové krásne priestory na Osuského, kde sa budú poskytovať služby aj také, ktoré sa doteraz na Slovensku neposkytovali pre veľmi náročných klientov, ktorí majú kombinované postihnutie, autizmus s agresívnymi prejavmi, epileptické záchvaty k tomuto všetkému, takže naozaj sa jedná o veľmi náročných klientov a na Slovensku takéto zariadenie ešte nebolo, takže veríme, že tí kompetentní sa tiež trošku posnažia, aby sme tú službu dokázali týmto ľuďom poskytovať, lebo je veľmi finančne náročná. Ďakujem veľmi pekne, tak veľa šťastia vo vašom lepšom svete. Byl si víc než přítel, přítel a básník. Vím, že jsi mě nejvíc chtěl a svět zdá se krásný. Já se koupu v náladách, na vzpomínky se dá prach. Proč já jen nechtěla jít? Asi jsem se bála tvých přání. Smůla vzejde z mála, ne, nepřeháním. Dnes, když vládne příměří, na lásku už nevěřím. Vážně nestačí chtít. Jak jen se bránit mám všem těm nástrahám, pod polštář sám nachystá, jak jen se bránit vám, nevím přísahám, jako dřív, i dnes jsem nejistá. Měla jsem říct, zůstaň a rázně, pohladil jsi má ústa, můj tep zněl prázdně, do očí mi stoupl dým, o slzách ani nemluvím, ten hřích už nedá se smít. Jak jen se bránit mám všem těm nástrahám, pod polštář je život sám nachystá. Jak jen se bránit mám, nevím přísahám,
Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem moc ráda, že mohu být účastna tohoto nádherného večeru, kdy si člověk uvědomí, že se honí zbytečně za penězi, za kariérou a uvědomí si, že v životě jsou podstatné úplně jiné věci, právě když se setká s podobným příběhem. Dovolte mi, abych vám zaspívala ještě jednu píseň z muzikálu Bídníci, kde Fantinu, kterou hraji, potkal taky velmi krušný osud. Ale naštěstí to dobře dopadlo. Byl kdysi čas, kdy přede mnou muži zvolnili krok, kde kdo hold mi skládal, svět hudbou zněl mi příjemnou, šel jsem vstříc lichotkám, byla jsem přece mladá, ty doby znám, jenže jsou má knížku snů, kde já tě mám. Chci zas tě číst a číst tě postel. Jak dřív, kdy svět byl zázrak sám a dýchat v něm se zdál prosté. Jen stránky obracet, nic víc a vznést se tam, kam nikdo nesmí. Jak blízko zdá se půl měsíc, jak blízko jsou hvězdí i vesmír. Smečka zákeřná roztrhá i písmo svaté. Knížka snů smého zůstal z ní jen pouhý cár. To on mě líbal za nocí a breptal páté přes deváté. Zbavil mě dětských nemocí, leč se trval jen týdnů pár. Já dodnes jsem jak natrní a doufal dál, že snad se vrátí. Sen se zřejmě nesplní, mně nesplnil se žádný zatím.
Dámy a páni, milí priatelia, dovolte mi, aby som vám v tejto chvíli predstavila človeka, ktorý je sám nepočujúci, ale pritom dokázal nemožné naučiť svojich študentov spievať. Je to pedagóg Stredného odborného učilišťa pre nepočujúcich v Bratislave. Skvelý mím a na dnešný večer mal fantastický kolega Jozef Rigo. Takže poďme aj my v tejto chvíli zažať naše svetielka ľudskej spolupatričnosti, aby sa každé dieťa, či už má farbu pleti takú alebo onakú, aby každý človek, či je s chybami alebo bez nich, bol vítaný medzi nami s veľkou láskou a porozumením. A to nie len v čase Vianoc, keď anjeli sypú drobnými prstíkmi sneh na strechy domov, a všade vládne mier a láska, tak ako sa to spieva v tej najkrajšej z vianočných piesní. Duch Vianoc, riskantný plán a hudobný galaprogram. O 19:10 ukáže malá Emma obyvateľom mestečka krásu vianočných sviatkov. O 21:10 sa mladá rodina stratí v snehovej búrke a musí prežiť. A o 22:45 vás známe spevácké osobnosti pozvú na slávnostný galaprogram. 12 vianočných psov stratených v snehovej búrke a gala Miroslava Dvorského a priateľov. Dnes večer na Jednotke. Prichádza nový prúd v mobilnej komunikácii. Čoskoro? O2.
Oslavujte s tímom Renault, dvojnásobným majstrom sveta Formule 1. Naše víťazstvo je aj vašim víťazstvom. Renault Thalia už od 244 900 korún, vrátane bonusu 10 000 korún pre každého. Platí iba v decembri. Polnočná omša, vigília narodenia Pána, sa slúži už od 4. storočia ako prejav úcty voči tajomstvu Pánovho narodenia. Slovenská televízia prinesie polnočnú svätú omšu z rímskokatolíckeho kostola v Rači, ktorú bude celebrovať pomocný biskup a generálny vikár monsignor Ján Oroš. Na jednotke. Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Dnes sa strýko Imrich chystá na pracovný pohovor. Vojenské lesy, pohraničné pásmo. Na to, aby sa tam dostal, potrebuje spoľahlivú mapu. Akúkoľvek nájde jednoducho na internete. Zadarmo. Pusti, synok. Na stránke www.zoznam.sk sú mapy slovenských miest s konkrétnymi ulicami. Chyba! Tu má byť ulica Víťazného februára. Najaktuálnejšie mapy. Dokonca si nájdete presnú pozíciu objektu a odmeriate vzdialenosť. Navyše si ich môžete aj vytlačiť. Keď to zvládol strýko Imrich, zvládne to každý. S internetom od týkomu. V novom čísle Plus 7 dní sa dozviete. Oficiálny majiteľ Porsche za takmer 5 miliónov, na ktorom sa vozí Slota, je mladý dedinčan figurujúci vo firme, ktorá nemá ani telefón. Pavol Rusko sa konečne presťahoval do svojho nového prepichového paláca, stále ho však stráži SBS-ka. Čoho sa bojí? Miss Intercontinental sa trápi pre skrachovanú lásku, intrigy a ohováranie. Sľubnú kariéru mladého hokejistu preťala rakovina. Peter sa rozhodol bojovať a žiť. V najnovšom dvojčísle Plus 7 dní nájdete aj televízny program na celé sviatky až po Nový rok. Bavte sa do nekonečna. Volajte alebo SMS-kujte úplne zadarmo. Tieto Vianoce sme najštedrejší. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Pozrime sa na svet okolo nás. Väčšinu života hľadáme istotu. Viac ako polovica obyvateľov Slovenska už vie, kde ju nájsť. Za posledný rok uzatvorila Allianz, slovenská poisťovňa, takmer 1 000 000 nových zmluv. Viac ako polovica sveta je modrá. Väčšina z nás to vie. A vy? Allianz, slovenská poisťovňa. Sme jednotka. Vďaka vám. Nesieme vám dobré správy, nech ste všetci šťastní, zdraví. Štedré sviatky zákazníkom, dodávateľom a zamestnancom praje Coop Jednota. Toto vás posadí. Volajte 2 roky zadarmo v sieti T-Mobile a navyše 1200 minút do Orangeu a iných sietí. T-Mobile. Jednoducho bližšie.